Dobrý deň, ahojte. Vítame vás pri ďalšom vydaní nášho skvelého podcastu Sloboda a bezpečnosť s Ivanom Bilhučinom. Ahojte, a s Tomášom Gáľom. Ahojte. Kde začneme? No, vyhneme sa hodnoteniu americkej volebnej situácie, keďže toto je ešte príliš skoro na zhodnotenie. Áno, tak myslím, že už sa od toho nakecalo celkom dosť. No ešte nie, podľa mňa ešte dokonca ani u nich sa nakecalo, že to ešte si oni budú musieť prejsť nejakou analýzou, že len mediálny obraz nestačí a tak ľudia napokon si povedia, že peniaze sú dôležité. Tých prvých analýz je už celkom hodne, takých prvoplánových, samozrejme po bitke je každý generál a každý teraz hovorí, čo mali demokrati urobiť, alebo čo mala Kamala urobiť. Toto máme aj v našej politike, že čo sme mali počas covidu urobiť, hej, len vtedy... Akože Saska je dobrá v takýchto introspekciách, že riešite ste potom, ako sme to mali, že to vyriešime. My sme samozrejme interne, že prečo sme povalili vládu, hej, tak možno sme tiež... A práve takým spôsobom a tak ďalej. Môžeme slúbiť našim poslucháčom, na budúce už budeme profesionálnejší v týchto veciach. Áno, že zamyslíme sa predtým a nie potom. Áno. Ale tá otázka moja bola, že či naozaj je Slovensko v tomto taká avantgarda svetovej politiky, že keď my sme tak jeden krok pred Spojenými štátmi teraz tomu otáčaniu sa z demokracie smerom k, povedzme, že menej demokracie. Tak ono je to proces a ja si napríklad myslím, že v Spojených štátoch napriek všetkému tomu trumpizmu a neviem čomu, čo už vyzerá trošku ako kult toho Trumpa, tak myslím si, že oni sú oveľa menej ohrození ako my. A tak jasné, tam sú funkčné inštitúcie, tá občianská spoločnosť. Tam Trump urobí second term a neviem si ja predstaviť v našom svete, že by kandidoval na tretí. No však on už je taký starší pán. Áno, jednak je to starší pán, tie 4 roky ho vyšťavia, už bude mať 80, neviem koľko, nepočítam to. A keby nejaký taký úmysel bol, tak taký protitlak začne v Amerike, že a to zo strany aj republikánskej strany, verím, že časti, aj keď teraz toho Trumpa celkom disciplinovane nasledujú. Tak vyhral všetko, vyhral prezidentúru, vyhral senát, vyhral dokonca aké referenda, čo tam boli, vyhral, akože bolo to, že je to víťaz. To nie je, ja si nemyslím zase, že ten politik je, že on sám svojou charizmu alebo sám svojou nejakým kúzlom osobnosti to vyhral, hej, lebo však pred 4 rokmi prakticky Američania kopli Trumpa do zadku. Ale vyhrávajú tu stále tie issues, ktoré tí ľudia vnímajú a potom kto ich zosobní. Ako u nás teraz, keď vyhral Matovič voľby s 25%, tak issue bola korupcia, hej, ten problém bol korupcia, spoločnosť to intenzívne vnímala po vražde Jana Kuciaka a Matovič bol ten, ktorý zosobňoval nejaké rázne a radikálne riešenie, ktoré si tá spoločnosť žiadala. Takisto ten Joker, ako sa hovorí, tak bol teraz v Amerike. Trump je taký joker, no je tam trošku tá hrozba, že zmocnie tam oligarchia na úkor nejakých iných vrstiev. Ako dobré ráno, hej, ako oligarchia v Amerike už je mocná. Veľmi, už hovoríme možno o vyše stáročí nejakej oligarchie, takže tam ako dobré ráno. Však to sú také sinusoidy, že niekedy to sa zosilí, niekedy oslabší a teraz je to tak, že je to trošku dolu vodou. Áno, lebo korporátny svet, on si vždy svoje záujmy, tie najväčšie korporácie si vedia svoje záujmy obhájiť a to už nie sú ani tak americké spoločnosti, ale svetové spoločnosti. A Amerika z nich nesmierne profituje. To znamená, že či demokrati alebo či republikáni stále musia týmto korporáciám výjsť minimálne na pol cestu, keď už nie celkom ísť po ich záujmoch. Ale Trump zase je veľmi známy tým, že podporuje malé stredné podnikanie. Takže nie je to možno celkom tak, že iba korporácie si prídu na svoje, ale... Práve, že keď si pozrieme, že kto ako financoval ktorú stranu, či demokratov alebo republikánov, tak práve naozaj tie veľké konglomeráty typu Google a tak ďalej, že práve dávali tým demokratom peniaze. Tie úplne najväčšie firmy. Áno, tak im vyhovuje regulovaný svet, ktorý dáva menším hráčom bariéry. Ty napríklad, keď urobíš nejakú extrémne komplikovanú legislatívu, čo sa týka sociálnych sietí, alebo urobíš extrémne komplikovanú legislatívu, čo sa týka zdaňovania alebo niečoho takého, tak ty zrazu na to, aby si mohol účinne pôsobiť v týchto sektoroch, tak potrebuješ armádu právnikov zaplatiť nejaké asistenčné služby, neviem čo, ktoré stoja ohromné milióny a jednoducho, aby si splnil iba tie regulačné kritéria, ktoré ti dáva štát.
Hej, a to už aj na Slovensku vidíš, čo firma musí mať audit od nejakého obratu, musíš mať finančné audit. Kybernetická bezpečnosť. Kybernetická bezpečnosť, to samozrejme niečo stojí. Nie je triviálna vec. Áno, a pritom komu ten audit slúži? Hej, tak audit by mal slúžiť akcionárom spoločnosti na to, aby zistili, či manažment robí v súlade so všetkými pravidlami, ale tak prečo by štát mal vyžadovať audit, keď štát má predsa svoj nástroj, tzv. Daňovú kontrolu. Štát zaujíma iba to, či spoločnosť odvádza dane dobre, alebo nie. Ostatné ju nemusí zaujímať. Celková regulácia to je vždy taká stajla do vlastnej nohy. Že čím menej regulácií, tým je spoločnosť efektívnejšia, tým je vyšší ekonomický rast, viac regulácií znamená úpadok. Presne tak. A takisto tie obrovské firmy, samozrejme, ich zdaňovanie, optimalizácia toho zdaňovania. To oni sú si to vedia Írsko zabezpečiť. A neviem, aké veci, oni si to vedia zabezpečiť oveľa ľahšie. Takže korporátnemu svetu, ktorý má naozaj obrovskú silu a vplyv na tých politikov, paradoxne vyhovuje skôr regulovaný svet a skôr ľavicový, paradoxne, ako nejaká pravicová deregulácia, ktorú aj Trump nejakým spôsobom reprezentuje. No tak napadla taká meta otázka, že to vlastne stále to ešte nahrávame na video. Spustíme na druhý telefón alebo na budúce? Na budúce môžeme. Na budúce už určite dáme. Sľubujeme našim poslucháčom, že na budúce už aj niečo uvidia, že už to nebude iba obrázok na YouTube. Si musím zobrať niečo pekné, nevyťahám. Prípadne upravíme v postprodukcii. No a čo Trumpov mier na Ukrajine? Tak toto ani neviem. Ideme veštiť z kávy? Zachytil som nechutný tweet jeho syna, ktorý dal fotku Zelenského, že už mu končí allowance, že mu končí vreckové o 38 dní. Hej, tak wow. Toto bolo naozaj že nechutné a ja chcem veriť, že toto nebude politika Trumpovej vlády, pretože Amerika, keď prestane podporovať Ukrajinu že zo dňa na deň alebo niečo takému, tak Amerika stratí tvár v tomto. No jasné, lebo však teraz už je Trump, už nie je kandidát, už je prezident, alebo teda prezident-elect. Áno, už je prezident-elect. Ukrajina už je jeho problém, to už nie tak môže povedať, že mne to je jedno. Áno, Biden už na to môže hodiť bobek, dokončí svoju politiku, akú mal, ktorá nebola veľmi efektívna. Iba čiastočne by som povedal. Dokonca aj voči Ukrajine, lebo však áno, tam sa slúbilo, že strašne veľa peňazí Zelenský dostane, si z toho robili vtipy a potom sa ukázalo, že vlastne ich až tak veľa nedostal. Tak tam aj republikáni dosť blokovali, ako nebolo to veľmi korektné od nich. Istý čas blokovali všetko a aj potom, že čo Biden slúbil, tak vlastne nebolo to až tak dodané. Áno, aj tých zbraňových systémov sa mohlo dodať oveľa viac, tak Američani majú myslím 2,5 tisíc vozídiel Bradley. Stále ešte. Stále na skladoch, ako mohlo tam ísť oveľa viac, ako šlo, mohli tam F-16 v Európe bolo teraz tých verzií, ktoré Ukrajina dostane, bolo vyraďovaných teraz naprieč Európou, to sú desiatky, keď nie stovky kusov, takže toto kľudne mohlo ísť oveľa skôr a tá Ukrajina mohla naozaj dostať reálnu možnosť sa vojensky ubrániť. No, ja tu vnímam ten faktor, čo, neviem, či si videl taký film o Jonkipurskej vojne, sa volá, že Golda. Ešte nie. A to sa opáči. S asi ďalšími 200. Je tam fantastická scéna, kde Kissinger u nej v kuchyni na byte a ona mu tam vykladá, že ale vy predsa nemôžete prestať podporovať Izrael len preto, že Saudská Arábia je teraz váš kamarát. No to si musíte uvedomiť, že tu nabojujú americké, alebo teda západné zbrane proti sovietským zbraniam a to nemôže dopadnúť tak, že sovietské zbrane vyhrajú nad americkými. A táto situácia je teraz na Ukrajine. Proste to nemôže, že Trump sa rozhodol zo dňa na deň, že odchádzame a po nás potopa. Ja si myslím, že Trump je... Ja nemyslím si, že Putin je veľmi nejak nadšený z toho víťazstva Trumpa. Nevyzerá tak. Nevyzerá a ja si myslím, že to je z toho dôvodu, že Kamala Harris by predstavovala kontinuitu tej relatívne nie úplne efektívnej americkej politiky, ktorá bola za Joea Bidena. Keby republikáni si nechali kontrolu Senátu alebo kontrolu Houseu, tak vedeli by veľké prekážky dávať nejakým radikálnejším politikám. Teda Putin mohol kalkulovať s niečím dopredu. A to je vo vojne veľmi dôležité, že Putin mohol kalkulovať s nejakou mierou americkej pomoci, ktorá by sa nejak zásadne nemenila. Mohol by kalkulovať s nejakou únavou, mohol by kalkulovať s nejakým postupným ochabovaním tej podpory možno.
keby to z jeho pohľadu bolo nejaké optimistické, ale u Trumpa nevie, s čím má kalkulovať. Môže kalkulovať s tým, že teraz ako Trump rozhodne, tak mu to obe komory v podstate schvália. On tam bude mať rozhodujúcu väčšinu, čiže silnejší líder teraz v Amerike. Podľa mňa Trump príde s takým riešením tej ukrajinskej vojny, ktoré nebude vyhovovať ani jednej strane celkom. Pretože toto je ten deal, že ty musíš urobiť nejaký kompromis. Áno. Vždy. Áno. To aj v biznise, keď chceš uzavrieť deal, tak jednoducho kompromisy musia prísť. Ale vieš, realisticky, že Ukrajina naozaj mohla zaniknúť počas tejto vojny. Áno, toto už je, myslím, že mimo otázku. Čiže aj relatívne zlý deal nie je až tak zlý, ako to mohlo byť, ak by sa nebránili. Takže už išli nejaké, že neviem, či to bol fake, alebo niečo som už videl na internete, že aká bude partícia Ukrajiny, že vlastne Putin si nechá Krym, že si nechá Donbas a bude nejaká demilitarizovaná zóna vlastne na štýl Severnej Južnej Korei, by som to možno nazvala. A bude tam nejakých 20 rokov nejakých garancií alebo niečo také. Kým Rusko dozbrojí. Ja si nemyslím, že Rusko sa z tejto jamy vyhrabe, do ktorej sa dalo. A toto je podľa mňa hlavná hracia karta Donalda Trumpa voči Putinovi, že ak povie mu, že ak ty chceš, Vladimír, obnoviť vzťahy so Západom, ktoré ty životne potrebuješ na obnovu svojej ekonomiky, pretože potrebuješ robiť reálny biznis a nie ten krivý biznis, ktorý robíš s Čínou, kde im ropu predávaš za 30% zľavu alebo 40% zľavu, ktorá vlastne vysáva Rusko do sucha, tá Čína teraz. Ty potrebuješ technológie, ty potrebuješ obnovovať ťažbu, kde ju nevieš bez západných technológií obnoviť, pretože Čína sa len zdá, že je to ekonomická veľmoc, ale na tie technológie, ktoré Rusko potrebuje, tak Čína ich poväčšinou nemá. Oni nepotrebujú pre seba, to nerozvíjali. Ťažobné technológie Čína, keďže nemá žiadne vlastné suroviny, tak nie až tak potrebuje, čo sa týka ropy napríklad, takže tam sa musí vždy obrátiť na ExxonMobil, Shell, alebo Chevron, ktoré tie technológie majú. No a toto bude Trumpova hracia karta, že povie, ak ty chceš, aby my sme dali Rusku pomocnú ruku po vojne a budeš ju potrebovať, pretože povojnová recesia Rusko zvalcuje, doslova ho zvalcuje, tak potom... Ja som premýšľal na tom, čo si rozprával viackrát, akože nielen minulé, ale aj predtým, že v Rusku je naštartovaná nejaká vojnová ekonomika, ktorá produkuje proste veci, ktoré vyhoria na fronte, plus minus. Ale, to znamená nič. Uvedomme si, že oni vlastne minuli všetko zo svojich skladov a tie sklady oni budú potrebovať naplniť, lebo ako si vravel, tie sklady v skutočnosti boli pripravené na úplne inú vojnu a Rusko neprestane strategicky snívať o tej úplne inej vojne. Čiže aj keby zajtra nastal mier, oni ešte budú mať tú vojnovú výrobu, kým nenaplnia tie sklady. To nie je tak, že oni sa vedia spamätať do pol roka. Tá vojnová výroba, to potrebuješ, 50 rokov by museli robiť tejto vojnovej výroby, do ktorej už dávajú teraz obrovské percento HDP, pretože ty keď vyrobíš hoci aj 300 tankov ročne, čo je možno absolútny limit ruskej kapacity, toľko nevyrobili ani teraz nových tankov, ani zďaleka, ani v rokoch vojny. Tak to bude trvať, kým čo ja viem, tých 3500, alebo ja neviem, koľko tých tankov z 2500 strátili, tak to bude trvať 9-10 rokov plnej výroby. Tak. Tam je aj iný element v tom Rusku, že Rusko nejak vníma svoju strategickú pozíciu ako veľmi, veľmi zraniteľnú. To vlastne ich nie, že dohnalo do tej vojny, ale bol to určite veľký element v ich rozhodovaní, keďže oni si myslia, že západná hranica je nebraniteľná z ich strany voči NATO. To bola posledná generácia nejak početnejšia tých mladých chlapov alebo chlapov medzi 20 a 40 rokov. To boli ešte tie také Gorbačovové deti, alebo Brežnevové deti ešte možno, alebo ročníky 70-80, ktoré v tej vojne bojujú, alebo možno ráne 90. roky, kedy ešte s tou demografiou to nebolo také zlé v Rusku. A ešte má na sklade nejaké staré zbranie, ktoré na tých skladoch samozrejme degradujú časom. To znamená, že oni si povedali, že keď my chceme vyriešiť túto strategickú situáciu, ktorú máme, ktorá je nepriaznivá v nás, a keď Ukrajina vstúpi do NATO, tak bude ešte nepriaznivejšia, tak toto je naša posledná šanca. Že máme na skladoch hromadu zbraní ešte z čias studenej vojny, ktoré teraz je asi posledný čas, kedy ich môžeme ešte aspoň ako tak efektívne použiť. A máme ešte nejakú silnejšiu generáciu chlapov, z ktorých keď nám 500 000 ubudne, tak ešte sa z toho možno nejako spamätáme. Takže
Takže to bol možno ten tlak, že to nebolo ani až tak o tom, že teraz Putin chce nejak zaberať Ukrajinu alebo niečo, ale to bolo o tom, že musíme to urobiť teraz, lebo keď to presunieme na nejaký budúci termín, tak už budeme iba slabší. Hej. Už to bude iba ťažšie. Takže to bola taká možno ich kalkulácia Ruska, že máme nejaký problém, ktorý oni vnímajú, ktorý podľa mňa je úplne no a dá sa to zovšeobecniť do nejakej že teórie globálnej politiky alebo niečo takého, že konflikt je vždy horší ako kooperácia? Áno, a Čína teraz čelí rovnakému problému, ktorá takisto má strašnú demografiu a teraz má obrovský prebytok chlapov, pretože politika jedného dieťaťa v Číne spôsobila nielen, že máš málo ľudí, ale aj to, že čínski rodičia preferovali silne chlapcov pred dievčatami, pretože nevnímali, akože chlap sa vie lepšie presadiť v spoločnosti. Oni majú obrovský prebytok mladých chlapov, ktorí nemajú reálnu šancu si založiť rodinu. To znamená, že nemajú pre Čínu nejakú cenu pri zakladaní novej generácie ľudí. Hej. To znamená, že ono ten surplus, ten prebytok chlapov môže teraz na nejaký účel využiť a ten účel je väčšinou vojna. Hej, takže tak sa to robilo celú históriu, že prebytok sa využíval na expanziu a teraz Čína tiež musí kalkulovať, či do toho pôjde, alebo do toho nepôjde. Ale ja si myslím, že po ruskej skúsenosti do toho nepôjde. Skôr asi by sme im to neodporúčali. Alebo možno, že vyskúšajú niečo voči niekomu, kto je zjavne slabší. Tak zjavne slabší v čínskom okolí je Rusko. Nikto. Ani Rusko nie, pretože Čína stále v tých vojenských technológiách za tým Ruskom zaostáva značne. A Rusko je teraz... Čínska armáda nikdy v histórii od korejskej vojny čínska armáda nebola v nasadení. Nikdy. Áno. Nikdy. Teraz sa snažia možno v Afrike, alebo tak, už vysielajú aspoň tie špeciálne jednotky tu a tam, hej, veľmi málo. Ale teraz si zober, že máš nejakú zocelenú v boji ruskú armádu, kde máš teraz milióny možno vycvičených vojakov, milióny vojakov, ktoré tými rotáciami prešli aj reálnymi bojovými skúsenosťami. Máš najnovšie skúsenosti, čo funguje, čo nefunguje, čo je efektívne, aké taktiky sú efektívne, ako máš robiť opevnenia, ako funguje logistika a tak ďalej, to ani nebudem tu vyčítavať. Ako fungujú čo vzdušné operácie, hej, protivzdušná obrana. Hej, to ruská armáda tiež inovovala počas kurzu tejto vojny. A teraz si zober, že Čína by mala zaútočiť síce spočetnou a technologicky, dajme tomu armádou a neviem čo, ale absolútne bez reálnych operačných, taktických skúseností. To by bol mlynček na mäso. To nie je vôbec reálne toto. No, tak ten Tajvan sa nezdá byť v tomto akože lepšia voľba. Tajvan je o mnoho náročnejšia operácia kvôli tomu, že jednak je to obojživelná operácia. Je to geograficky, ten ostrov nie je úplne blízko, nám sa to na mape zná, že to je 200 km. To nie je ako La Manche, to je veľká vzdialenosť. To je 200 km, to znamená, že pevninská artiléria bežná už nevie ten ostrov ostreľovať, nemá taký dostrel, môžeš iba raketami ho ostreľovať, už relatívne ďalekonosnými. Hej, to už je za rangeom HIMARSu, hej, to už je atak CSM, hej, tá vzdialenosť. To znamená, že keď chceš ostreľovať z pevninskej Číny, tak musíš použiť relatívne drahú muníciu. A keď chceš ostreľovať z lodi, tak tie lode sú samozrejme zraniteľné voči odvetnej. Jasne, Tajvan má pomerne veľkú flotilu ponoriek. Áno, teraz Čína veľmi dobre videla, koľko lodí strátilo Rusko z čiernomorskej flotily. A to je protivník relatívne málo sofistikovaný, ktorý používal naozaj improvizované metódy. Áno, a v princípe nemá námorníctvo. Áno, v princípe nemá skoro žiadne námorníctvo. Tak Tajvan, ktorý má boh vie koľko protilodných striel, hej, ktorý má silnú artilériu, ty keď naložíš niečo na tie lode, tak automaticky tá zraniteľnosť je veľmi, veľmi vysoká. Takisto Číňania nemajú poriadne diaľkové bombardéry, ktoré by vedeli odniesť nejaký seriózny náklad. Stíhacie letectvo čínske nie je boh vie čo, potlačanie protivzdušnej obrany. Tajvan má veľa batérií Patriotov k dispozícii, účinnosť toho a v horskom teréne, kde tie batérie môžeš poschovávať krásne, to by bolo veľmi, veľmi náročné pre Čínu. To by si musela pripraviť 1 000 000 vojakov na odpis minimálne, ktorí by sa utopili v mori alebo boli by posekaní niekde na plážach, na pristáni a tak. Hej. Takže Čína dobre videla, že tá technologická disproporcia medzi Západom a Východom je veľmi, veľmi vysoká. Veľmi, veľmi vysoká.
A ešte nejaký bonmot k severokorejským vojakom, ako sa im darí v skutočnom boisku. Tak začali pozerať porno a predpokladám, že začali sú spokojní inak. Tak. Áno, predpokladám, že začali aj vydatne chľastať, čo tam sú, to, čo doma nemôžu. V princípe sa vrátia trosky. Áno, tak kapitalizmus je neúprosný, hej, tí ľudia, keď prídu na tie nástroje, na ktoré my sme zvyknutí, no tak automaticky tá morálka padá, hej, to bolo, je a bude, hej, to ináč to nejde, ale kto vie, tak možno dôstojnícky zbor severokorejský tam naberie nejaké skúsenosti. Podľa mňa tí, čo majú najviac prístup k tomu internetu, asi tí dôstojníci, tak veď sa tomu to vypneš. Áno, tak kto vie. Tak Kim Jong-un určite zinkasoval nejaké peniažky od Putina za to. No, vraví sa, že 60% úrody a ríže, že dostal za to. 60% môže byť. A akože Rusko pestuje ešte aj obilie, všetko možné, čiže už si nebudú hľadovať kvôli tomuto, ale akože 60% akože je dosť. To je také ako, oni sa tu hrajú na nejaké ideologické partnerstvo, že Rusko, Čína a India a BRICS, alebo čo, ale v skutočnosti je to len biznis. Hej. Inak Slovensko si požiadalo vstup do BRICS, nič to teba plánujeme? Slovensko si požiadalo. BRICS je asi vec, ktorá má oveľa lepší marketing, ako je podopretá realitou, pretože nič konkrétne zatiaľ z BRICSu nevyšlo. Hej. To je... Že budú mať nejakú, že 200 BRICSovku, že naozaj, že od budúceho roka bude platiť ich platidlo. No tak to som zvedavý, aká bude... Možno bude, že numizmatickú cenu, že bude mať. Môže byť že zberateľskú cenu, ale veď ani tá rozvojová banka BRICS, veď oni do toho dali $50 miliárd, myslím, že tie štáty, čo je nič, hej, to je akože kvapka v mori. Čínsky rozpočet. Áno, to je absolútna kvapka v mori, hej, takže a teraz, keď prišiel Trump k moci, tak Saudská Arábia ako člen BRICS, no neviem si predstaviť tú spoluprácu Saudskej Arábie a ostatných tých krajín, každé jednej ďalšej možno. Áno. Možno tam akože chcú sondovať, ale to je, Saudská Arábia je dosť taký nepredvídateľný partner tiež pre každého. Vieš, a tak my, že by sme chceli byť členom BRICS, hej, no tak to sú také tie Ficové mimikry, že, áno, že hráme na všetky strany, potom sa na nás všetci vybodnú, hej, keď príde na lámanie chleba. No, bol niekde v ruskej televízii v nejakom mimo prime time a niečo tam sluboval. Áno, ako blb, hej, tak keď už idem robiť takýto kaskaderský kúsok, tak kurník aspoň nejakú poriadnu reláciu si vyberieme, ale to je Fico, hej, tak on jeden deň podpíše memorandum, že NATO a Európska únia na večné časy a nikdy inak, hej, a druhý deň Blaha šaškuje po Moskve a tretí deň Fico si vyžiada návštevu na 9. mája a tá redaktorka, ktorá nie je úplne, že ich high class povie, no uvidíme. Uvidíme, áno, presne. Ešte tam on je ako pudel, hej, tak Blahu si tam treťotriedni ruskí politici vodia ako pudlíka, hej, a myslím, že s Blahom sa tam ani nikdy nestretol. Nik dôležitý sa s ním nestretol a Fico takisto nik dôležitý s ním nerozprával. Absolútne nik dôležitý. Teraz bolo v Číne, no tak aspoň tí sa unovali, že ten Xi Jinping prišiel s ním. No, ako základnú slušnosť Číňania zachovali. Áno, tak oni sú takí, že máš hostia, tak nemôže stratiť tvár. Hej, že oni ti Číňania ti vždy dajú tú vážnosť. Hej, len proste to vždy je veľa dymu, hej, ale žiadny ohník. Hej, tak videl si, Fico neohlásil nič konkrétne a možno by chcel, aby Číňania tu vrtali tunel pod Karpatným, pretože to bude pre každého, by to bola zlatá baňa. Hej. Takže podpíše sa PPP projekt a Číňania nemajú škrupule tým, že nejaká morálka alebo niečo také sa tam... No, sa bude platiť 5 eur za každý vjazd. Alebo niečo vtipné. Alebo niečo také. Alebo to urobia, ako to robia s africkými, alebo juhovýchodnou Áziou, že požičajú ti hromadu peňazí na nejaký ohromný infraštruktúrny projekt, čo pre každého populistického politika to je ohromný magnet, že sa tam preinvestuje hromada peňazí. Potom ty zistíš, že ten projekt nemá absolútne žiadnu využiteľnosť, že nemá ako v Papui Novej Guinei postavili obrovský prístav, hej, na ktorý si to oni potom zistili, že ten prístav absolútne nemá vyťažiteľnosť na to, aby bol čo i len v akomkoľvek časovom horizonte rentabilný. To bolo dobré, až keď Sri Lanka bola dobrá. Áno, Sri Lanka to isté bolo v Tanzánii, Kenii, neviem kde, hej, takže teraz a v Čiernej Hore to vlastne zaplatila Európska únia na veľa, lebo tam oni by sa z toho nevysúkali. Tam nejaké mosty padajú, hej, že to, nie, Srbskú železničnú stanicu. Áno, že tam proste kvalita tej práce je akože mizeria. Tak a potom si im dlžný, hej, potom si Číňanom dlžný. No a tak samozrejme, tak neplatíš, tak nepríde ťa čínska armáda obsadiť, ale už je to problém, s ktorým sa musíš vysporiadať, už s ním musíš jednať, už na teba majú vplyv.
Toto podľa mňa bude aj politika Ficovej vlády. Že predať Slovensko. To bude robiť aj minister Kaliňák napríklad na obrane. On napodpisuje toľko toho, že budeme to splácať x rokov, že ďalší minister obrany, ktorý tam príde, nebude mať žiadny nejaký manevrovací priestor finančný, pretože bude musieť iba splácať záväzky, ktoré vlastne Kaliňák spraví. No toto je tá vec, že Poľsko buduje svoj vojensko-priemyselný komplex. Áno. A my iba nakupujeme zo zahraničia. To podľa mňa nie je úplne že ekvivalent, lebo však tá zbrojná výroba vie prinášať aj pomerne veľké benefity hospodárstvu. To je iba fata morgana, pretože my napríklad Kaliňák teraz veľmi s tým Strnadom spolupracuje, ktorý tu vlastní firmy a chcel by aj iné slovenské firmy, verím, že chce zapojiť, ktoré tu pôsobia, aby tvorili slovenský HDP. Na druhej strane môže byť OK, akože nebudem ja nejak teraz tu transparenty držať proti tejto politike, ale na druhej strane zase tu máme nejakú endemickú výrobu, ktorá nie je kompatibilná s nikým iným, ani s našimi susedmi, ani so žiadnou inou armádou. To znamená, že my máme napríklad hufnice Zuzana. Toto je absolútne unikátny kus výzbroje, ktorý žiadna iná európska krajina mimo teraz Ukrajiny nemá v výzbroji. A teraz to vidíme na Ukrajine. Tak Ukrajina dostala, ja neviem koľko typov, 10 typov rôznych húfnic. Tak toto je absolútna logistická nočná mora. A toto je v Európskej únii absolútne proliferované, hej, že toto je úplne rozšírené, že každý jeden štát si musí mať vlastné húfnice, vlastné tanky, lebo my tak náboje idú rovnaké do toho. My podporujeme, tak aspoň táto unifikácia sa podarila v rámci NATO presadiť, že máme unifikovaný štandard munície, hej, ale napríklad my máme ohromné množstvo, a to je aj veľký problém, čo sa týka nejakej spoločnej akcie schopnosti, že my máme ohromné množstvo zavedených typov vo výzbroji ako európska časť NATO. Amerika má unifikovanú výzbroj, je to jeden štát. My máme rozmanitú, my tu máme všetko možné. A teraz každý štát má svoje zbrojovky historicky. Už pomaly každý štát na svete vyrába nejakú húfnicu. A mne to príde absolútne smiešne, že my teraz Kaliňák hovorí, že my ideme tu vyvíjať húfnicu BIA na vývoj podľa mňa tak 50 miliónov eur. To zhltne, možno aj viac. A čo to bude robiť lepšie navyše? Tak to je nejaká menšia húfnica, mobilnejšia. Aha, že ľahšia húfnica to bude. Lacnejšia, možno ľahšie. Že nie samohybná, alebo je to, že ťahá? Nie, je to samohybná húfnica stále, ale nie je to také veľké ako Zuzana. Čo podľa mňa tie malé húfnice nie sú veľmi účinné, pretože Zuzana odvezie 40 granátov, BIA odvezie 20, to znamená, že ty máš, to je polovičná palebná sila. Ono sa zdá, že to je všetko rovnaké, hej, ale v skutočnosti... Tak on vystrelí 6 za minútu. On vystrelí 6 za minútu, takže Zuzana 40 granátov vie strieľať 7 minút, hej, necelých a BIA bude strieľať 6 granátov 3,5 minút. Aj keď bojové skúsenosti hovoria, že ona vystrelí 6 tých nábojov a musí utekať. No samozrejme, ale to nie je, že musíš utekať, to je shoot and scoot, ty sa presunieš na iné miesto, vystrelíš ďalších 6, presunieš sa na iné miesto, vystrelíš ďalších. To ide len o to, že ty húfnica začne strieľať a hneď tie náboje, ktoré letia vzduchom, tak mikroradar, delostrelecký radar, ktorý funguje na mikrovlnných frekvenciách, že zachytí aj malé objekty, hneď kalkuluje dopočíta, odkiaľ to vystreluje. To je balistická krivka, to je jednoduchý dopočet. Automaticky nejaké dielo začne strieľať na tvoju pozíciu. Hej, to znamená, ale kým ten granát dopadne na tvoju pozíciu, tak ty máš nejaké možno 2-3 minúty, kým to tam doletí. Hej, to znamená, že ty si vieš povedať, áno, mám tu 2 minúty streľby teraz. To znamená, že vieš dať tam 12 granátov. Hej. Napríklad PZH 2000 Panzerhaubice vie urobiť 20 granátov za ten čas. To z tohto dôvodu už sa aj naša Zuzana hodnotí relatívne zastarala, lebo 5 alebo 6 granátov za minútu už sa hodnotí ako slabé, hej, pri používaní tejto taktiky. Hej. No, tak keď BIA nebude v tomto lepšia, tak nepredáme ani jeden kus mimo slovenskej armády. No, podľa mňa tie zákazky by už mali byť teraz, keď to začínajú vyvíjať, už niečo prediskutované. Že... Áno, tak Kaliňák hovorí, že Malajzia, hej, no tak to aj Naď chodil tak, že to on šiel do Brazílie predávať Zuzany, hej. Keď my nevieme vyrobiť pre Ukrajinu 12 Zuzan, tak ako ty chceš zákazku 40 alebo 50 kusov, hej, pre Brazíliu alebo neviem, väčšieho zákazníka robiť, chápeš? To jednoducho, táto endemická výroba, že každá európska krajina si robí nejakú vlastnú somarinku, tak toto nemá nádej prežiť do budúcnosti. Toto je absolútne scestná politika. Teraz ten vojensko-priemyselný komplex, to je zase iná vec. Hej. Poľsko, Nemecko, Francúzsko si teraz sadli a
To môže byť iba o jednom. Inak všíma si, že Poľsko vlastne tretia najsilnejšia krajina Európskej únie momentálne. Musí sa vypracovali za tých 20 rokov, a kde sme my? Musí nakupovať výzbroj vo veľkom od Južnej Korei, pretože v Európe nie sú výrobné kapacity, hej, na poriadnu... Vieš, my máme výrobné kapacity, že táto krajina vyrobí 6 Zuzan ročne, táto krajina vyrobí 20 Cezarov ročne, táto krajina urobí 10 tankov Leopard ročne, hej. Každý niečo vyrába, ale dokopy nevyrábame nič, lebo každý vyrába len malosériové kusy. To znamená, ty máš teraz nejakú väčšiu armádu ako je Poľska, ktorá chce akutne prezbrojiť. No a ona potrebuje 200 kusov toho, 300 kusov toho, 400 kusov toho, tak ty povieš, že my vám to dodáme, dodávka bude 15 rokov. Hej, trvať, kým vám to dodáme. Alebo tak, no tak to je čo za nezmysel. Vojensko-priemyselný komplex európsky jednoducho musí vzniknúť a keď aj my chceme byť jeho súčasťou, tak Kaliňák nemá Fico behať tam po Číne, Fata Morgány riešiť a po ruských telkách, ale s Kaliňákom majú byť v strede týchto rokovaní, aby my sme dostali nejakú výrobu na Slovensko. Že unifikujú sa kusy pre každý typ výzbroje, bude čo jedna ťažká húfnica, jedna ľahká húfnica. No a to je to poučenie z tejto ukrajinskej vojny v tom, že dá sa úspešne zabíjať ľudí aj jednoduchšími zbraňami. Akože, lebo toto, že vyprodukujú 10 húfnic, oni sú strašne sofistikované, tie zariadenia. Možno nepotrebujeme až tak sofistikovanú húfnicu, možno potrebujeme zjednodušiť ten výrobný proces, znížiť cenu toho, znížiť cenu aj tej munície a mať aspoň nejaký výhľad, nejaké masové produkcie. To high-tech stále vyhráva proste. A dnes vyhráva presnosť. Preto aj dróny sa tak presadzujú, lebo dróny sú presné. Hej, máš s malým dróny sú presné, ale Ukrajinci ustupujú. Ukrajinci ustupujú, tak samozrejme Rusi majú tiež svoje dróny. Hej, to je celková materiálna prevaha, ale Ukrajinci ustupujú hlavne pod váhou toho delostrelectva ruského, ktorého majú oveľa viac. Ukrajinci by potrebovali viac munície, ale stále tá presnosť vyhráva. Hej. Ty napríklad s modernou muníciou, keď chceš pokryť nejakú plochu, hej, alebo chceš zničiť nejaký cieľ, no tak s modernou húfnicou potrebuješ, čo ja viem, iba polovicu granátov, koľko by si potreboval so starou húfnicou. Na to môžeš dostreliť ďalej, hej. To znamená, ty keď urobíš pozíciu tým húfniciam, tak oni vedia pokryť oveľa väčší okruh. Potrebuješ menej posádok, výkonnejšia výzbroj, potom šetríš na tých ľuďoch, pretože keď ty máš supermoderný tank, ktorý zastane prácu 3 alebo 4 starých tankov, no tak ty potrebuješ iba posadku 4 ľudí do jedného tanku, nepotrebuješ posadku 16 vycvičených ľudí, ktorých potrebuješ zásobať, ktorí musia jesť, ktorí musia spať, ktorých musíš rotovať. Vieš, takže toto je tá hlavná výhoda tej modernej výzbroje. Len opačne, že keď ti zničia tento tank a oni ho napokon zničia, tak si došiel o 4 tanky. Áno, v týchto počtoch. Aj to je, ale stále, hej, keď ten tank, čo ja viem, zničil predtým 18 tankov, tak sa to oplatilo. Stále je to tá ekonomika vojny a presnosť, aj keď možno u nás sú nejaké mantry, že kvantita Sovietsky zväz versus Nemecko v druhej svetovej vojne. No tak keď chceš, aby kvantita vyhrala nad kvalitou, no tak to musíš mať tak ohromnú prevahu, minimálne ako mal Sovietsky zväz voči Nemecku, a to aj s bombardovaním a všetkou pomocou spojeneckých štátov, ktoré je druhým frontom a neviem čím, tak vtedy kvantita vyhrá nad kvalitou. A keď kvalita vyhrá nad kvantitou, no tak vidíš všetky americké vojny, Irak, Afganistan, Juhoslávia, neviem čo. Tak teraz si vezme, akú má kvantitatívnu prevahu Rusko nad Ukrajinou. To je 4-5 násobok všetkého. V niečo mali aj 20 násobok. Áno. No a už tá vojna ide 3. rokom, hej. Oslaví 3 roky. No tak za 3 roky už došli pomaly zo Stalingradu do Berlína, hej, Rusi v druhej svetovej vojne, vieš. Tak vidíš teraz, že čo robí tá moderná výzbroj, ktorú Ukrajinci iba čiastočne majú. Keby Ukrajinci mali naozaj že moderné letectvo, ktoré by vedelo komplikovať zásadnejšie ruské vzdušné operácie, no tak Rusi nepostupia ani o 5. Dobre, už asi aj nestíhame vnútornú situáciu. Tak čo môžeme povedať o vnútornej situácii? To, čo stále, že Fico vymýšľa zástupné témy, aby bola zábava. No áno. Lebo s reálnymi problémami tejto krajiny si nevie poraziť. Skutočné problémy to je asi zdravotníctvo a potom, že policajti nechcú robiť policajtov. Áno, to vôbec nerieši. Áno, to oni vyriešiť toto nevedia. Pán Eštok mal nápad, že filmovať deti na školách, to je asi jednoduchšie. Títo nedovzdelaní ľudia, pán Eštok nerobil jeden jediný deň svojho života v normálnej práci. Jeden jediný deň.
Všetky jeho práce boli, podľa teba Trolia farma nie je normálna Trolia práca. farma, smerácky asistent, Kičurov asistent, potom vedúci úradu vlády, hej, čo Boh vie, čo tam robil, hej, či to reálne manažoval, alebo bol iba maskot nejaký. Hej, a potom pán poslanec a teraz zrazu pán minister. Hej, ale keď si zoberieš jeho životopis, tak tam právo študoval, neviem, či nie 8 rokov alebo čo. A potom jednu jedinú prácu, kde by musel naozaj, že sám za seba, hej, že sám za seba zastať, tak jednu jedinú vec nemal. Teraz pán Šáško, nová hviezda, zistilo sa, že študoval v Londýne na nejakej električkovej škole, že to je nejaká podradná škola, len má nejaký... Ja som si myslel, že študoval na London School of Economics, ktorá je veľmi prestížna škola, ale že to bolo len nejaká bočná, ktorá sa veľmi podobne volá a že potom ju vyšetrovali, teraz už neudeľuje titul, lebo jej odobrali akreditáciu vôbec. Hej. Takže to sú kádre, ktorými Smer disponuje. Hej. To sú nedovzdelaní ľudia, ktorí vedia, dajme tomu, nejako argumentovať populisticky a neviem čo, ale reálne problémy, reálny manažment, nejakú reálnu víziu pre Slovensko. Je taký jav, ktorý sa volá, že Peterov efekt. A to si taký americký manažér Peter všimol ešte asi v 70. rokoch, že aj v korporáciách, aj v štátnej správe, ako tie kariérne rastú, tak napokon sa neodvratne stane, že niekto sa vyskytne na pozícii, na ktorej už na to nemá. Áno. No a je blbé, keď niekto už začne tú kariéru s tým, že už hneď od prvého kroku na to nemá a tým ostatným to nevadí. Ale ono sa to vždy vstane aj v korporáciách, aj v súkromnom sektore, že sa ľudia ocitnú. Je to univerzálne. Nemá, ale pri tejto vláde je to naozaj, že pravidlo, nie výnimka. Hej, kto je tam kompetentný? Drucker? Hej? Kto je tam kompetentný z tejto vlády, keď si vezmeš Saková, tak kde bola spiaca krásavica celé leto, že teraz ešte nemá pripravenú, je koniec novembra, ona nemá ešte pripravenú schému energopomoci, ktorú by predložila na vládu. A pritom Sulík s Galekom jej nechali tam ako rozpracované veci, však to nie je jadrová fyzika vymyslieť nejakú schému adresnú, ktorá by ľuďom pomáhala normálne. Podľa mňa ich management skôr funguje tak, že keď prídu ako na toto nové územie, tak ich analytické týmy nevenujú čas ako dopracovaniu toho, čo tam ostalo, ale skôr, že v úvodzovkách hľadaniu chýb, aby ich mohli nejak medializovať. Tak to je samozrejme waste obrovský. Ale Sákovu nebolo celé, to vidno. Od prezidentských volieb, predtým bola trošku aktívna, hej, vybavila tam baterkáre, neviem, aké veci, ktorá už bola rozpracovaná tiež za minulé vlády. Ale vieš, jej kolegyňu bolo vidno na Instagrame, už nie je ministerka, takže možno to bol akože stratégia. Áno, tak ale nič sa nekomunikovalo, čo sa týka ministerstva hospodárstva. Tak. Hej, ako tie veci, ktoré bytostne ľuďom teraz treba, a to sú veľké problémy vlády, pretože energopomoc to je 100 miliónová otázka. Áno, ľudia si to všimnú, to je zásadná vec. Ľudia si to všimnú presne a má to dopad aj na vlastných voličov. Oni neboli schopní doteraz s niečím poriadnym prísť. No, dobre, ale ja som čítal také, že už bolo publikované rôzne výskumy na tých voličoch po tom roku a že 60% voličov týchto vládnych strán neočakáva, že volebné sľuby budú splnené. Tak to už si že proste hodili hlas len tak. Ale vieš, my teraz si musíme uvedomiť, že máme veľa single issue voters. Hej. Keď napríklad je niekto proruský a počúva na tie naratívy, že ukončiť vojnu a mier a neviem čo, tak ten nikdy neprejde na stranu terajšej opozície. To je jedno, že ako Fico neplní svoje sľuby, ako Fico tam šaškuje. No ale hodí to Republika, vieš. Nie, áno, skôr to hodí Republika, ktorá kritizuje Fica, že je veľmi slabý, hej, že je málo proruský, hej, tak tam, ale títo ľudia veľmi ťažko prídu k nám, hej, alebo tí ľudia, ktorí boli naštvaní za manažment pandémie, alebo niečo také, no tak, alebo ktorí sú antivaxeri, hej, no antivaxer neprejde k nám. A to je dosť veľké percento, sa mi zdá, bol nejaký prieskum, že 60% voličov Smeru je jasne proruských. Hej, tak nemôžeš tam čakať nejaký veľký presun. A zároveň, keď ty vidíš v hlase, že nedávno bol rozhovor, myslím, že Šimon Žďarský mal v diskusnom klube Mariana Grexu. Ach, toto som si neplne vypočul. To si vypočuj, ako ja viem, že ťa to možno neláka, počúvať jeho múdrosti, ktorý ako tradičný, relatívne chytrý človek, výrečný, ale vidíš tú nedovzdelanosť, tam z toho kríči, hej, že nevie, o čom rozpráva 80% času. Tak všimni si tú retoriku, že prečo tí ľudia sú spokojní. Hej, že
Tá vládna koalícia im vedela predať, že my sme prišli do takej náročnej situácie teraz potom Matovičovi, že vy naozaj nemôžete čakať zázraky. A čo im opozícia nehovorí dostatočne dôrazne, že veď vy ste spolu zodpovední za túto situáciu akože vo vysokej Áno, v tomto sme veľmi slabí a naopak vydáme billboardy, napríklad, že zadlžili Slovensko a už tam sú fotky takých tých ľudí na našej strane barikády. A prečo my toto nerobíme? Tak lebo, ja neviem, možno naše kreatívne týmy sú, alebo možno sme slušní, že nechceme klamať. Sme slušní. Aj, nechceme oblbovať, nechceme hovoriť nejaké blbosti ľuďom, alebo takéto veci. Takže v tomto sme trošku slabší. A veríme, že slušnosť napokon vyhrá. Áno, že slušnosť, serióznosť, normálna seriózna politika, že vyhrá. Paradoxne, keď sa snažíme o nejakú trošku populistickejšiu, ostrejšiu politiku, tak prvý, kto nás začne kritizovať, sú voliči vládnej koalície, že vy ste neseriózni, že vy ste útoční, že vy ste, obraňujú svoj tým. To je mentalita, že sme my teraz v zákopoch, pretože na druhej strane Fico dobre vie, že žiadnych voličov teraz nezíska na svoju stranu, že to nie je možné. Tak on kope zákopy, aj mentalitu ľudí nastavuje na nedotklivú, defenzívu, to robí zo svojich voličov takého ježka, a zo svojho elektorátu robí takého ježka, ktorý nevieš, z akej strany na neho máš prísť, jednoducho. Nevieš, z akej strany máš k tomu voličovi prísť. To je proste ježko, z každej strany ťa niečo popícha. Ty povieš, že ekonomika je zlá, vy ste zhumpľovali rozpočet, povieš, že Rusko nás, nie, to musí byť mier, alebo niečo také. Na každej strane máš pichliač, ktorý jednoducho sú podráždení zo všetkého. Musíme to trošku nechať musíme byť vytrvalí, musíme nechať možno aj toho voliča sa trošku unaviť. Aj tou politikou, pretože keď si všimneš, tak Fico, čo teraz robí, to už sú čoraz viac kaskadérske kúsky. Áno. To už nie je normálna politika, normálne politické riešenie, alebo už ani len populistické riešenia, pretože na to nemá peniaze teraz, aby mohol povedať, že tu zvyšujeme príspevky, alebo tu dávame toto. To si oni absolútne vyčerpali kasu tým 13. dôchodkom, ktorý už naviac jednoducho už oni nemajú. A keď tá konsolidácia má pokračovať, tak nikdy nebudú mať. Ono sa stane to, čo si vravel už asi pred niekoľkými mesiacmi, že napokon, keď tí ľudia pocítia na vlastnej peňaženke, na vlastnej koži, na vlastnej prestíži, že to proste niekto ich o niečo ukrátil, tak to možno zmení nejaké ich stanovisko. A napríklad, keď si vezme také, že mikroveci, tak vyzerá to, že bude škrtnutý autizmus z chorôb, že na Slovensku prestane byť autizmus. To myslím, že Erik Tomáš to vysvetľoval, ale to zase je ich taktika, oni hodia niečo do plena, ty to začneš kritizovať a on ti potom povie, no ale ono to tak nie je, veď vy nie ste odborník, ono to tak nie je, a potom to vysvetlí, že vlastne to tak nie je, že oni to mysleli ináč, že sa to vysvetlí, ale už ty si zablba, že si kritizoval do prázdna. Tak na týchto veciach stále musíme si dať pozor. Najprv požiadajme o poriadne vysvetlenie Erika Tomáša, a potom, teraz bráne to napríklad... Ja by som tam hľadal ten pattern, že oni budú to skúšať na tých najslabších, na tých najzraniteľnejších. Áno, ale vravím, Fico už nemá reálne riešenia, pretože na to nemajú mozgovú kapacitu. Už tam nie je žiadny Maďarič, už tam nie sú nejakí schopní ľudia, ktorí by vedeli niečo reálne robiť, možno Drucker, alebo tak. Nemá ani peniaze na to, aby mohol rozhadzovať, čo mal v minulých vládach, pretože v minulých vládach takisto nulová reformná kapacita tých vlád bola, ale Fico mal dobrú ekonomiku, to znamená, že mohol rozhadzovať peniaze lopatou. Teraz tento element nemá. To znamená, že čo mu zostalo kaskadérske kúsky. A toto teraz vidíme, kaskadérske kúsky. A podľa mňa je len otázka času, kedy si ľudia začnú klepať po čele a si povedia, že ten Fico čo sa zbláznil alebo niečo. Tak jedna vec je chcieť mier a dajme tomu ten mier napokon bude. Áno, chytať to Rusko, že obnovme vzťahy s Ruskom, však koniec koncov a ja som toho zástanca, aby sme obnovili vzťahy s Ruskom a ja nechcem železnú oponu tu z Ruska, nejakú gigantickú Severnú Koreu, ako musíme my tú Rusku eventuálne nejak ale to neznamená, že musíme s Putinovým režimom. No nie, no jasné, samozrejme nemôže byť tak, že teraz Putinovi odkrojíme kúsok Ukrajiny a obnovíme vzťahy a toto, že vlastne sa mu odmeníme za to, čo urobil a začneme sa usmievať. No tak to v žiadnom prípade nie. A akýkoľvek deal mierový Rusko-Ukrajina bude musieť byť v týchto kontúrach, že jednoducho Putin musí zaplatiť cenu za to, čo urobil. A musí to byť naozaj že drahé. Ale to už sme odbočili. Tak vieš, to je jedna vec. A druhá vec je ísť tliachať absolútne nezmysly scestné do nejakej podradnej ruskej televízie, tam robiť čaška zo seba. Vieš, tak a zbytočne. Zbytočne, ale ja naozaj verím tomu, že pár ľudí, možno to budú desiatky, možno stovky, možno tisícky si už povedal, že to už, akože, čo tam vystrajaš? Komu toto slúži? On možno poteší tým nejakým voličom, ktorí
utiekli k republike, alebo sa chystajú utiecť k republike, že tam pôjde šaškovať, ale napríklad nejaký volič Hlasu, ktorý volil Hlas kvôli tomu, že tam bol Drucker, dobrá voľba a tak, hej, tak ten si povie, no, čo to stvára? Čo to stvára ten Fico? Hej? Ako, toto je tá vec, ktorá postupne bude erodovať ten betón, hej, ten betón toho obranného valu, ktorý Fico urobil okolo svojich voličov. Hej, tak to musíme proste robiť naďalej vytrvalo. A však my nikam neodchádzame. My nikam neodchádzame, presne, ono to povolí. Ono to jedného dňa povolí. Pod tým tlakom to proste povolí. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme. Na budúce.